povedal by som, že to určite 90-90% prípadov. A ja si myslím trošku, že je problém práve v tom, že ten hlad akoby teraz je trošku viac propagovaný tou metódou toho fastingu, čo na jednu stranu ako môže fungovať, ale veľmi často sa to trošku dostáva do nejakých väčších extrémov a potom tí ľudia s tým trošku bojujú alebo sa im nedarí, pretože ten hlad by mal byť taký trošku rozumnejší, by som povedal. To znamená, že chudnutie hladom podľa môjho pohľadu, alebo ako ja pracujem s klientami, je v tom, že ten hlad je vlastne menší kvôli tomu, že sa nastaví určite individuálny príjem toho človeka. Či už je to množstvo alebo nejaká energetická hodnota toho jedla. Nebavíme sa teraz o nejakom počítaní kalórií, ja to úplne nemám rád, ani s tým vlastne nepracujem u klientov. Skôr ide o to, že sa napríklad konkrétne dá u každého klienta odmerať nejaký základný príjem, ten bazálny metabolizmus a na základe potom nejakých jeho aktivít, či už je to pracovná alebo nejaká športová alebo nejaká úroveň stresu a tak ďalej, vlastne dá sa zohľadiť nejaký príjem. Takže tam by sme možno trošku sa mohli zamerať na to, že by to nemalo byť o tom hlade, lebo keď sa pozrieme na to, že sú nejaké diety, ktorých je kopec a tá dieta vždy človeka núti do nejakého hladovania, ktoré nie je prirodzené. To znamená, tým chcem povedať úplne jednoduchý príklad, keď niekto má nejakú potrebu toho organizmu, dajme tomu priemerná žena zhruba v tom základe nejakých 1500 a ja jej nastavím nejakú tú dietu zhruba na 800-900, kde zvyčajne tie diety sú, tak je to vlastne obrovský rozdiel a to už je nejaký hlad. To už je nejaká hladovka, ktorá vlastne znamená, že ten človek to väčšinou dlho nevydrží a ten hlad potom vlastne u ňo spúšťa samozrejme nejaké vedľajšie účinky, nervozitu, veľkú chuť na sladké, únavu, niekomu to vadí z hľadiska spánku. Tak toto je ten hlad, ktorému ja sa u klientov chcem vyhnúť. To znamená, ten hlad pri chudnutí by nemal vznikať, pretože on potom spúšťa iné vedľajšie účinky, ktoré vlastne nám to potom môžu kaziť celý ten proces.